Fazuľa bola jednou zo základných potravín v komorách našich starých mám. Ale väčšinou ju dávali do polievok alebo do prívarkov. Ale my si dnes urobíme hriankovú zmes. A ak ste taký hriankoholik ako ja... Bude to menej tradičné, no kreatívne a naozaj veľmi chutné využitie strukoviny. Recept nie je nejako zložitý a z použitých surovín už možno tušíte, že sa tam vo finále budú snúbiť zaujímavé chute. Navyše bude hotový rýchlo. Tento recept je zaujímavý v tom, že obsahuje veľmi málo surovín. Ale je vynikajúci. A myslím si, že v nápade je vždy čaro receptov. A čím menej surovín, tým je to aspoň pre mňa zaujímavejšie. A na chalupu najideálnejšie. Cesnak bude krásne sekundovať póru. Keď hovoríme o hrianke, tak ten cesnak k nej absolútne patrí. Ja ako dieťa som milovala hrianky s cesnakom, ale dnes si ten cesnak dáme priamo do tej zmesi a budeme ho variť. A bude to všetko dokopy fantastické. Ja viem, že sa opakujem, ale tento pocit milujem. Keď som vonku, varím, je riadna zima. A toto vás tak hreje. Ja varím vlastne celý rok vonku. Musí byť veľmi zlé počasie, aby som už nevarila vonku. Mám to veľmi rada. Tak, ideme na to. Por. Si splníme na olivovom oleji. Posolíme čierne korenie. Jediná veľmi dôležitá vec, ktorú treba dodržať, keď varíte v zime, že netreba sa vzdialiť od tej pece, treba sa otáčať ako narážne. A vtedy je to OK. Cesnak. Pridáme fazuľu. Fazuľu si predtým uvaríte. Biela fazuľa je ideálna, pretože je krémová. Alebo si kúpite sterilizovanú. Všetko sa dá. Tu môžete mať pokojne v komore. Keď prídete na chalupu a už naozaj nič nemáte a neviete, čo budete variť, tak si zoberiete fazuľu a niečo z nej vykúzlite. Dochutíme. Sušený tymián je veľmi dôležitý. Ešte trochu čierneho korenia. Citrón. Veľmi dôležitý. A nielen šťavu, ale aj kôr budeme dávať. Prilejme kvapku vody. A necháme podusiť, aby celá zmes skrémovatela. Vy si teraz pozrite súťažnú otázku a po nej to dokončíme. Čím sme dnes splnili prírodné vankúše? Po A špaldovými plevami alebo po B slamou? Vaše odpovede čakáme vo formulári na našom webe. Trom z vás pošleme ročné predplatné časopisu Moja chalupa s Katkou Jesenskou, magazínu o chalupárstve, remeslách, tradičných receptoch, majstrovaní či o krásach Slovenska od vydavateľstva Mafra Slovakia a jedného výhercu určite poteší aj balíček prírodnej kozmetiky línie Papavero Soave s vôňou maku pre vašu pokožku i na osvieženie chalupy, ktorý venuje do súťaže Lerbolario Slovakia. Dnes máme ešte jednu cenu navyše, a to 3 kúsky z dielne Voňavé vankúše. Súťažiť môžete už teraz. Poďme to rýchlo dokončiť, lebo slinky sa nebezpečne zbiehajú a je ich veľa. Petržlenom to prevoniame, zafarbíme, odstavíme. A ideme na tie moje milované hrianky.
prečo nie chlebíka? A na tejto peci si treba dávať veľký pozor, lebo veľmi hreje a hneď budú čierne. Ale zase trošku môžu byť také prismahnuté. To my chceme. Hrianky si pokvapkáme olivovým olejom ešte kým sú horúce. A teraz ideme na našu fazuľovú zmes. Nešetríme. Fazuľa na netradičný spôsob. Perfektná chalupárska večera. Alebo olovrant. A keď nie ste veľký hladoši, pokojne aj obed.